Ahojte, vítam vás pri ďalšom pokračovaní, voľnom pokračovaní videí z farmy Zelená ruža. Hlásime sa tentokrát už z roku 2024 po novom, takže na úvod by som chcel popriať všetkým všetko dobré a hlavne veľa chovateľských úspechov. V dnešnej časti si povieme niečo o chove, alebo teda krmení vonkajšieho vtáctva v zime, aby sme mali aj počas teda jary a leta nejaké vtáčiky u nás v záhrade, tak v zime ich prikrmujeme rôznymi zmesami zrnín, ktoré sú voľne dostupné, či už v obchodoch alebo aj na internetových obchodoch, a takisto dávame aj lojové gule. My teda dávame takéto prírodné krmitka, závesíme ich na strom, keďže máme aj mačky, tak musia byť tie krmitka tak trošku zabezpečenejšie, aby tie mačky nemali dosah na tie vonkajšie vtáčiky. Krmitko si závesíme samozrejme do takej výšky, aby sme ho dokázali aj plniť a aby sme aj teda videli vtáčiky, ako sa krmia. A krmíme teda, ako som už hovoril, zmesami zrn a lojovými gulami. Tá zmes zrn obsahuje nejaké ovsené vločky, proso, žito, oriešky, lebo na krmitko zvyknú chodiť aj horské vtáčiky, ako je napríklad glesk, ktorý má väčší, hrubší zobák, alebo aj drozdy. Takže oni si zoberú tieto olejnaté semienka. Samozrejme, môžeme si dávať aj vlašské orechy, napríklad doma vylúskané a podobne. Potom dávame lojové gule, ktoré sú takisto bežne dostupné. Ide tam o to, že je tam teda tuk, je tam bielkovina nejaká. V každom prípade by som rád upozornil na to, že lojové gule vyťahujeme z týchto sieťok plastových, lebo keď ich zavesíme na strom, alebo teda dáme ich k dispozícii do krmitka, tak je veľká pravdepodobnosť, že tie vtáčiky sa vedia zachytiť buď nohami, alebo proste nejakým štýlom sa môžu do toho zamotať, a už nie raz boli publikované fotky a videá pri takýchto lojových gulách, že vták v konečnom dôsledku uhynul. Takže jednoznačne odporúčame tie lojové gule vyťahovať zo sieťok. Na záver by sme radi poďakovali nášmu partnerovi Najlekáreň.eu za poskytnuté krmivá, ktoré sme dneska teda mohli použiť v tomto videu, a budeme radi, alebo teda tešíme sa aj na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem ešte raz.